Aj dnes sú pripravené tie najnovšie správy. Vítajte, nech sa páči. Srbsko je odhodlané s Tanzániou budovať čo najlepšie vzťahy na základe priateľstva a spolupráce, povedal minister zahraničných vecí Ivica Dačič v rozhovore s tanzánskym kolegom. Srbský minister sa v meste Dar es Salaam stretol s predstaviteľmi afrického štátu, s ktorými analyzovali spoluprácu v oblasti vzdelávania, farmaceutiky, priemyslu a poľnohospodárstva. Tanzánsky minister Kabudi vyjadril veľkú spokojnosť s tým, že srbský štátny úradník po niekoľkých desaťročiach prišiel do Tanzánie. Kabudi vyjadril ochotu spolupracovať so Srbskom vo všetkých oblastiach spoločného záujmu a avizoval, že čoskoro navštívi Belehrad. Minister zdravotníctva Zlatibor Lončar a vojvodinský tajomník pre zdravotníctvo Zoran Gojkovič dnes podpísali zmluvu o spolufinancovaní obstarávania radioterapeutického zariadenia pre potreby onkologického ústavu vojvodiny v Sriemskej Kamenici. Pokrajinská vláda oznámila, že týmto spôsobom získali všetky potrebné technické a finančné podmienky na kúpu dvoch nových akcelerátorov a CT simulátorov na liečbu pacientov s najzávažnejšími ochoreniami na území autonómnej pokrajiny vojvodiny. Zmluvu podpísali v rámci druhého projektu rozvoja zdravotnej starostlivosti, ktorý by sa mal skončiť počas ďalších 9 mesiacov. V Novom Sade sa v týchto dňoch koná 86. medzinárodný poľnohospodársky veľtrh, kde svoje výrobky a služby predstavuje 1518 firiem, inštitúcií a organizácií z domova aj zo zahraničia. Stretli sa tu mnohí zastupitelia agropodnikania v tejto časti Európy, ale aj z iných svetadielov. Na najvýznamnejšom a najväčšom podujatí tohto druhu v strednej a juhovýchodnej Európe predstavujú najnovšie technické a technologické vymoženosti v poľnohospodárstve, uplatnenie vedy, organickú výrobu, ako aj najmodernejšiu mechanizáciu výrobky a služby z celého sveta. Moderným konceptom veľtrh podnecuje medzinárodnú hospodársku spoluprácu, zveľaďuje vedomosti, výrobu a rozvoj, predstavuje inovácie a podporuje hospodárstvo Srbska. Veľtrh potrvá do 17. mája. Dnes v Starej Pazove pobudol minister štátnej správy a lokálnej samosprávy Branko Ružič. Spolu s predsedom obce Georgom Radinovičom a ďalšími prítomnými prebrali otázky týkajúce sa aktivít vo fungovaní miestnej samosprávy, aktuálne administratívne vylepšenia práce, za ktoré sa zasadzuje rezortné ministerstvo, a ďalšie otázky z oblasti správy. Rezortný minister v rámci svojej návštevy si bol pozrieť aj podateľňu obce a zasadačku, ktoré sa plánujú rekonštruovať, a prebrali aj práce na pokračovanie výstavby kanalizácie v jednotlivých častiach staropazovskej obce. V preplnenej divadelnej sále v Starej Pazove sa včera večer odohral koncert Belehradskej filharmónie. Išlo o ich prvé hosťovanie u nás, záujem publika o klasickú hudbu bol veľký, takže organizátori zabezpečili aj dodatočné stoličky. Členovia Belehradskej filharmónie pod vedením dirigenta Alexandra Kojiča predviedli diela známych klasikov, napríklad Mozartovú malú nočnú hudbu, koncert pre husle, kde excelovala solistka Ksenia Miloševičová, ďalej Elgarove Enigma variácie a podobne. 23. júna toto hudobné teleso plánuje koncert pod holým nebom pri obchodnom centre Úšte v Belehrade. Presne pred 52 rokmi na dnešný deň začalo s experimentálnym vysielaním Rádio Vojka. Bola to prvá lokálna rádiostanica v Srieme, ktorá vysielanie spustila vďaka profesorovi fyziky Petrovi Radivojevičovi. Novinárka Andelka Mala vtedy ako prvá redaktorka pozdravila poslucháčov slovami tu Rádio Vojka. Technickú stránku mal na starosti Branislav Bugarin, prvý novinár tohto média, spolu s Radivojevičom a zvukový majster Živko Indič. Rádio Vojka, predchodca dnešného RTV Stará Pazova, oficiálne začalo s prácou 22. júla pred 52 rokmi a odvtedy vysiela v dvoch jazykoch. Od roku 2011 sa začalo aj s vysielaním televízneho programu. Nové národné rekordy Srbska v súťažných vspieračských disciplínach trh, nadhod a v olympijskom biatlóne v kategórii ženy veteránky vo veku od 35 do 39 rokov sa podarilo dosiahnuť Jelene Dekičovej, členke staropazovského vspieračského klubu Jednota. Získala zlatú medailu na otvorenom pohári mesta Belehrad, a to práve v olympijskom vspieraní žien veteránok. Pohár organizoval Belehradský vspieračský zväz v spolupráci so vspieračským klubom Partizán z Belehradu
a s podporou sekretariátu športu pre mládež mesta Belehrad a športového zväzu mesta Belehrad. Na štvrtok meteorológovia predpovedajú polooblačné počasie, do obeda sa očakávajú slnečné intervaly, po obede skôr zamračené. Možný je aj slabý, krátkotrvajúci dážď, najnižšia denná teplota 7, na opačnom konci najvyššia 18 stupňov. Slabý vietor sa pocíti zo severozápadnej strany. Ďalšie aktuálne správy vám prinesieme opäť zajtra. Na dnes ďakujeme za pozornosť a pekný zvyšok dňa.